Tento kurací sendvič bude možno tým najlepším, aký si kedy ochutnal. Tento jednoduchý recept si dokáže pripraviť každý. Poď si ho so mnou pripraviť aj ty. Nakrájeme si cibulu, šalotku a cesnak, zmes restujeme, pokiaľ nedosiahne takúto zlatistú farbu. Následne chrumkavé kúsky precedíme a necháme ich odležať. Na majonézu si pripravíme mexické korenie, mletý zátvor, červená sladká paprika a soľ. Doladíš štipkou cukru. Na uvoľnenie chuti z korenín prileješ horúci olej z cibule. Na základ domácej majonézy si pripravíme vajíčka, dižonskú horčicu a citrónovú šťavu. Do základu si zašľahávame korenín s olejom. Pridáme chrumkavú restovanú cibulu, šalotku a cesnak. Vypečieme si slaninu. Nakrájame si paradajku. Osolíme, okoreníme, polejeme olivovým olejom. Kuracie prsia si narežeme na tenké plátky a opečieme ich na oleji. Bagetu si oprážime na panvici. Natrieme dipom, pridáme kuracie mäso, cheddar, bagetu si zapečieme, dodáme paradajku a ľadový šalát. Kurací sendvič máme rýchlo a jednoducho hotový. Dobrú chuť. To je božské.